Ahoj, ja som šitníkarka IT a vítajte u nového videa a je tu so mnou Robi, bohužiaľ nevoláme a dúfam, že popro aspoň pozdraví do chatu. Je tu mapa Fear a je to horor. Klikni na to. Deep in Tennessee with my brothers from the 3 we quick to click and break the beats, no respect for what they think. Where I'm? Yeah, finally we are with Hey, I have a strange feeling now. A deje? Robi, musíme teleportnúť. Jo, tak toto sme hrali. No, fuck. Tuto mapu sme hrali. No, ja viem. Ale proste to je... Ale lepšie je sister location. Oj, dobre, kladivko. Ja mám kladivko. Break the fight window. OK. A to je ktoré? Steel? This me! This is me! Steel! Task. Break the window. Oh fuck. Ktoré window? Hej, vieš, aká je hororová pravá hororová mapa? Keď ju spraví oživ. Ja som sa zlákla, ty kokos! Vy to nemusíte počuť, ale mne tu hrá aj hudba, aj toto, ale radšej si hudba. Get out of here now! Will you still have your soul? Kam ideš? Dobre. Som mu naznačila, že musíme ísť hore, viem to. Hen tie na pravoschody sú rozbité, takže musíme ísť týmito. Viem to, lebo my sme to hrali, ale neviem, či sme to dohrali. A mne sa zdá, že áno! Dobre, neviem jak on, ale ja sa začínam bať. Bedroom. Čo je tej čestke? Nothing. Ne, ja som sa na to pozrela. Hej, Markíza. Neviem mu dať nejak najavo, že rozprávame sa, že musíme písať, takže keby to väčšinou bolo o písaní, tak sorry. Ale inak sa nevieme dorozumieť. Ale ja mám polku HP, preč? Where he goes? A počkaj, toto tu neviem. Fuj, tajbl. Okej, ideme ďalej. Ešte by tu malo byť horné poschodie, ak dobre viem, ale... Robi nečaká na mňa. To ide po svojom. Takže nám zostáva už ísť iba hore. A tuto je taká jedna nepríjemná časť. Co to písa? Ja zostávam tu.
kým robí niečo nenájde. Au! Ale ona sa spawnula vo mne. Čo toto je? Toto si nepamätám. You can run away from this, the evil is already inside you. 420 HP! Fú, on zničil ten obraz? Ja zatiaľ všetky. Ale no, je prvý a skytávam to ja. Čo? Že ide robí prvý, ale schytávam to ja. Ne, dobre. Ja sa idem teleportovať, kto sa rakám. Sorry, musíme to rýchlejšie. Do not enter. Tam ani nemôžeme, okej. Okay. A za... Ako, what? my tu musíme niečo nájsť. Ale otázka čo? Ja som zabudla. Myslím, že druhot. Am I scary? Oh, thank you. Maybe you are scary. What was that? Bedroom, nothing. Máme lanu. OK. Ja som zabudla, čo s tým máme robiť. Myslím, že nám toto trvalo minule, keď sme to skúšali hodinu, kým sme prišli na to. Ako? To radí o celkom pekne. Get out of here now! Will you still have your soul? Ale malo kto to hovorí. Hook nemám. Viem, že toto bolo niekde, že skrytá čestka. Jo, keď on to pustí, tak ja to nepočujem, dobre. Dobre vedieť. Ako, dobre viem, že sú rozbité, no. Jo. Čo? Here? Nothing.
Ako aj ja to chcem. Ja musím takto. Ó, to je ten kód. OK. Jo. Thanks. Na čem? Hook. Ježiš, ja viem, čo to je za vlogento. A to dobre viem. Hop. Ale nieko sa potrebujeme dostať tady, ale to... Do not enter! Hello! To musíme zhejn tam do tej miestnosti. Jej. Tak to sa mega teším, ty kokos, musím ísť prvá. Ups. Pome. To je... Do not enter... Tuna. Tam. Ale come on! I'm scary. Ja mám vrzgajúcu stoličku, takže keď si chcem sadnúť, tak mám pocit, že som v horore. Dobre. Dáme to na dva diely. Dáme to na dva diely. Keďže už sme za polkou, takže to dáme na dva diely. Učím. Ups, nejde mi to. Bum. Ani tak tam to nejde. Nevaď. Kašlem to. Ale hej, oh, tam vidím. Zapali bránu. A my sa s vami lúčime a na budúce možno už budeme spolu volať, takže uvidíme. A čus!